Čaute, takže po dlhej dobe zase letná rybačka, ale po dlhej dobe, no. Tento týždeň som bol iba raz, takže piatoček, môžeme byť dlhšie na rybách, ešte není ani 11 hodín a už takýto dlhaň. Nevážil som, ale súboj bol pekný. Zabral na cesnák korenie, takže teraz si už tak ryby nevyberajú. Dá sa skúšať všelijaké bojly, takže treba ísť na ryby a určite sa podarí niečo, aj keď sú takéto teplá. Tak, zatiaľ čaute a uvidíme, či ešte niečo príde.